Počúvate ekonomický news filter denníka E, ktorý vyšiel vo štvrtok 16. mája. Vyzeralo to ako jeden z bežných dní. Vláda na výjazdovom zasadnutí v Handlovej schválila zámer stavať novú jadrobu elektrárň v Jaslovských pohuniciach. Na návrh podmienok a financovania majú ministri čas do konca októbra. Minister zahraničných vecí Juraj Blanár za možného partnera označil Južnú Kóreju. Vláda pokračovala v agende, rozdelila menšie peniaze na projekty v regióne, schválila daňové úľavy vo výške 5,5 milióna eur pre nové investície na Hornej Nitre. Nový hydinársky závod ukrajinských podnikateľov EU Poultry v Pošanoch a rozšírenie výroby korejského dodávateľa automobiliek Ilin v Pravenci. A potom atentát na predsedu vlády Fica šokoval celý svet. Teraz sa rozhoduje, či patríme medzi civilizované krajiny demokratického západu, kde zločin trestajú súdy a nie krvná pomsta. Napísal šéf-redaktor denníka N. Matúš Kostolný. Jedinou cestou je znovu sa správať ako ľudia. Dnes sme udalosti včerajšieho dňa v ekonomickom newsfiltri zhrnuli do 1150 slov a pripravil ho pre vás Oliver Brunovský. Ja som Braňo Bezák. Hospodárstvo eurozóny sa síce pozvoľná, ale predsa oživuje a slovenská ekonomika v tomto smere patrí k najdynamickejším. Podľa rýchleho odhadu štatistického úradu v prvom štvrť roku medzikvartálne narástla o 70%, takým produkcia ekonomik celej eurozóny sa zväčšila o 30%. Nie je to veľa, ale pre eurozónu je to najlepší výsledok za posledných 6 štvrť rokov. Slovensko dosiahlo po Maďarsku druhý najlepší výsledok v regióne. Medziročný rast hrubého domáceho produktu Slovenska bol najrýchlejší dokonca od 2. štvrť roku 2021 a výrazne prekonal očakávania. V porovnaní s prvým kvartálom Blanejška sa ekonomika zväčšila o 2,7%. Európsku ekonomiku posledné dva roky trápila kombinácia zvýšenej inflácie, drahých úverov a oslabeného dopytu. S prúdkým poklesom inflácie z dvojciferných úrovní, ktorý sa naštartoval už v Lani, však ožíva ako prvá spotreba domácností, čo podľa Ekon ekonómov potiahne rast v tomto roku. Bolo to tak aj na Slovensku, no tú ekonomiku navyše potiahli aj verejné výdavky. Podľa vládneho inštitútu finančnej politiky je šanca, že za celý rok porastie HDP rýchlejšie než o aktuálne prognózované 2 Kým výdavky štátu zrejme skôr či neskôr okreše potrebná konsolidácia verejných financií, oživovanie spotreby domácností bude pokračovať a ďalej ťahať ekonomický rast, hovorí ekonom slovenskej sporiteľne Marian Kočiš. Ekonomiku by malo podporiť aj oživenie investícií, predovšetkým z plánu obnovy. Po schválení nových výdavkových limitov je podľa ministra informácií Ladislava Kamenického už hotovou vecou, že Európska únia nám uvoľní aj zadržiavanú štvrtú platbu. Otázne je, či sa podarí znovu oživiť aj slovenský export, pretože výkonnosť zahraničného obchodu do veľkej miery závisí aj od stavu nemeckej ekonomiky ako najvýznamnejšieho obchodného partnera. Aj dáta z Nemecka naznačujú, že najväčšia európska ekonomika sa odrazila od dna, no jej oživenie poháňajú najmä služby, čo exportérom zo Slovenska nepomôže. Ministerka hospodárstva Denisa Saková predložila do parlamentu zákon, ktorý má donútiť humenskú firmu Chemes, aby v prípade bankrotu poskytla svoje systémy na výrobu tepla a teplej vody inej spoločnosti. Tou by bol zrejme štátny teplárenský holding. Reaguje tým na skutočnosť, že Chemes sám koncom apríla požiadal o vyhlásenie konkurzu, čo znamená, že nedokáže plniť svoje záväzky. Sakovej zákon má zabezpečiť, aby kontrolu nad majetkom Chemesu získal štát. Chemes patrí podnikateľsky vplyvnej humenskej rodine Molnárovcov. Ide vlastne o priemyselný areál s teplárňou, ktorý zostal po niekdajšom výrobcovi umelých vlákien Chemlon. Na dodávky energií v areáli a v ďalšom naň napojenom priemyselnom parku je odkázaných viacero firiem vrátane zahraničných, ktoré dovedna zamestnávajú zhruba 1500 ľudí, hrozia im vážne hospodárske škody. Chemes zároveň vyrába teplo pre vyše 70% domácností v Humennom a tiež do verejných budov. Do väčších problémov a sporov s dodávateľmi aj odberateľmi sa dostal už dávnejšie. Napríklad pološtátna VSE od neho vymáhala súdnou cestou 19 miliónov eur. Ešte koncom roka 2021 pritom regulačný úrad Chemesu odobril zdraženie tepla, ktoré patrilo medzi najvyššie na Slovensku. Ani zvýšenie o 51 však firme nestačilo. Chemes opakovane odberateľom vrátane obyvateľov mesta začal hroziť tým, že zostanú bez tepla a teplej vody. Firma následne prestala platiť faktúry aj novému dodávateľovi, ktorým je plne štátny SPP. V marci vláda odobrila ministerke Sakovej opatrenie vo všeobecnom hospodárskom záujme, podľa ktorého SPP bude musieť chemesu dodávať elektrínu a plyn, aj keby za nene platil. Vydieranie obchodných partnerov a nakoniec aj štátnych orgánov zo strany humenských podnikateľov mohli vlády zastaviť už skôr. Problémy sa vyhrotili už v lete 2020 za vlády vedenej hnutím Oľano, keď sa vtedajší šéf parlamentného hospodárskeho výboru Petar Kremský pokúsil spor upokojiť. Bývalá primátorka Humenného a poslankyňa Smeru Jana Vaľová, ktorá sa 8 rokov vo vedení mesta nevedela s Chemesom dohodnúť na modernizácii teplárne, označuje majiteľov Chemesu za nepoctivých podnikateľov a sakovú chváli za odvážny zákon. Inak by podľa nej hrozilo, že molnárovci tepláreň papierovo zlikvidujú, no ešte predtým všetko prenesú do inej firmy. Podľa poslanca Ivana Štefunka by sa však problém jednej firmy nemal riešiť legislatívou, ktorá zmení pravidlá pre všetkých hráčov na trhu. Štefunko poukazuje na to, že v návrhu novely je napríklad aj posilnenie kompetencií Úradu pre reguláciu sieťových odvetví, ktoré so situáciou okolo Chemesu nesúvisia. Úrso to podľa neho bude môcť zneužívať na zásahy docien aj mimo mimoriadných situácií. Šéf Google Sunda Pichai tento týždeň na každoročnej konferencii vývojárov predstavil zásadné novinky, ktorými sa firma vládnúca svetu v oblasti vyhľadávania chce stať lídrom aj pri využívaní umelej inteligencie. Pičaj uviedol zásadnú zmenu týkajúcu sa samotného vyhľadávača. Predstavil aj multifunkčného asistenta s umelou inteligenciou Astra a AI asistenti sa tiež stanú hlavnou súčasťou telefónov s Androidom. Zmeny začne zavádzať v USA ešte tento týždeň a inde vo svete do konca roka. Namiesto krátkej odpovede na dopyt fotografií, odkazov na stránky, ktoré si svoje miesto poradí zaplatili a klasických relevantných linkov Google sa ponovom do vyhľadávania výrazne zapojí aj AI model Gemini. Ten upraví stránku presne podľa toho, na čo sa pýtate. Pri zložitejších otázkach tak Google rovno vygeneruje text so širším zhrnutím a konkrétne odpovie na vašu otázku. Zásadnou novinkou je, že pri zadávaní otázok do vyhľadávania sa bude dať použiť aj video. Čo dokáže AI asistent Astra? Bude vedieť prijímať príkazy a aj odpovedať pomocou textu, hlasu a videa. Niečo podobné predstavila konkurenčná firma OpenAI už v pondelok pri prezentácii svojho nového modelu GPT-4O. Vo videu, ktoré Google pustil počas prezentácie, po kancelárii chodila žena so smartfónom so zapnutou kamerou v ruke a pýtala sa Astri, či nevidela, kde zabudla okuliare. Asistent jej presne odpovedal. Multimodálni asistenti však zároveň prinášajú do debaty aj otázky týkajúce sa etiky a bezpečnosti vrátane toho, či nadmerne nezasahuje do súkromia iných osôb. AI chatbot bude vedieť vybehnúť ako okno nad ktoroukoľvek aplikáciou, pričom hneď vie o akú aplikáciu ide a čo od neho asi očakávate. Google však zároveň prišiel s takým modelom AI, ktorý pre vás nemusí hľadať požadované informácie v cloude, ale dokáže fungovať aj lokálne priamo vo vašom telefóne. Vďaka tomu budú súkromné informácie bezpečne uložené iba u vás. Umelá inteligencia tak bude vedieť fungovať aj bez internetového pripojenia. Google zároveň predstavil inteligentné vyhľadávanie v Google fotkách, Gmaili, rôznych typoch googlovských dokumentov, nové modely Gemini skonštruované na rôzne účely, nástroj na tvorbu videa VO a aj na generovanie hudby DJ Mode. Ekonomický news filter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.